Blindrunner, to bude mať loadingy tak stokrát dlhšie, jak si moty na PC. Tak to je jasná vec. Som ti vravil, koľko mal ten na PS2. Loading, please wait. Ale... Končí, koľko mal ten typ na PS2. Press A button to continue. Kamu, tu je jeden song v tej hre, alebo čo? No. Aha. Užívaj. Good luck. Kamu, no to obládanie je strašné, mne už je zle z toho teraz. Počkej, tam som videl nejaké peniaze na rampe. Kamo, ja nestlačam ani ten, prečo sa kúka dozadu? Či on sa automaticky začne kúkať dozadu, jak cúvam? To je annoying. Kamo, no toto je strašné. Aha, a oni tie bulldogy sú akoby peniaze, alebo jak tam chápe? No to si nemôžem povedať. No to my myslím, že si mi povedal už aj viacej oné veci. Také. I want to be at... K... Neviem, absolútne kde ideme, ale dobra. Idem dobrým smerom aspoň. Aha, však mi ukazuje šipka na aute. Si ju teraz všimol. Aha, dobrý autobus. Try to be as quickly as humanly possible. OK. Aha, keby sa pýtal, prečo tu tak krížujem po tej ceste, tak... Neviem držať rovno výmov, proste je človek. Dobre, čo sa ti ruky, ako alkoholikovi? Co? Jak sa Vojto ozval hneď? No pomeň. Že inak. Come on, no to budem ale do večera, keď to budem ich takto, one, neviem, inak získavať peniaze. Jo. Som vybral na piču game mod, ty si hral iný, že? Nope. Takže hej. Peti nope a peti takže hej. No tak lebo tá odpoveď tak znela. Nie, lebo som sa zapozeral na video. Bus. Many. Aha, no, ja neviem ani... Aha, tam hore mi to píše. Kamo, no ja to budem ležiť do večera, ak to budem takto robiť. Musí to byť aj nejaký iný spôsob. Za čo som zabral? Oh. Chcem asi naplniť úplne ten mítr, čo tam má s tým nasraním. Come on, no tak ale povedz mi, že kade mám ísť takto. ...45. No ako... Neviem, keby platím toľko za taxík, tak to by som legit radšej pešo prešiel tú vzdialenosť. Hej, dobre.
No to nie skicham ludzi. No jasne, to tam nie dojdę już nigdy. No dobre, tak wypadni. A kamo tam jeszcze uberę pieniądze, kiedy to dojebę, no tak nie jest źle. Wow, aha. No to nie chcę taką kamerę upłynie tego. Uhni, preboha. Kamo, veď ale Kristova noha. Hi, I want to offer you promotion. I want to offer you to go fuck yourself. Halo? Halo? Povedz mi, že tu je rýchlejší spôsob, ako zarábať peniaze, než tu chodí takto hore dole jak pičus. A dostávať tak, že 20 korún. No, budem ti odporúčať jednu vec, alebo ti poviem len jednu vec. Money is not the same as bulldogs. Aha, no tu som dosť rýchlo nasral. Takže zober si z toho, čo chceš. Ja tu nikde nevidím ani tie, ja neviem, to sú také korekty boli na mape, alebo where the fuck do I fucking find it? Tam si to mal aj vonom v how to play. Ja už si to nepamätám. Ale tu mi to neukáže, dám. Nemôžem kliknúť aspoň do menu. Play game. Ako máme tu? 25! Aha. I don't fucking know. No kam, tu sú tri proste pri rampe a to je všetko, to sú jediné, čo som videl. Proste nikde, nikde vôbec, úplne nikde som nevidel ďalšie.
A teraz som staknutý, no fakt super. Chcem mať takúto kameru. Ešte tam je jeden. Som prešiel len tu tam na ulici. No a to je všetko, to sú proste 3, čo sú na celej mape. Ja neviem proste, čo mám potom robiť, či tu mám akože 3 roky stráviť vozením kokotov hore dole, alebo... To nechápam. To rozmýšľa, jak by sa dodalo ojebať a... Hej, tým, že budem reštartovať konštantne a zbierať 25 za každým a budem tu 30 rokov, kým ich nebudem mať 2500. No, tak nejak. No tak hej. Ale ja neviem, proste ja legit 3 som, tam tie 3 som videl na začiatku a nikde inde som ďalšie nevidel. A ten bulldog, keď jeden zoberieš, tak má hodnotu 10 bulldogov, inak nie je, že jeden. No však viem, veď som ich mal už 25 z dačoho, neviem z čoho. 25? Áno, 25. Potom na V-verzii nemajú hodnotu 10, jak na PC. Neviem, koľko si ich síce zobral, ale... Porozmýšľaj, vidíš. Hej, všetkých tu idem. Buď uhnite mi z cesty do piči. Takže ja sa v podstate môžem úplne vysrať na týchto pasažierov, hej? Keďže tie peniaze sú mi úplne na kokot. Neviem, Majky. Jaj, ale tak predtým, než som začal, si mi veselo rozprával, tak... Tak ale neviem, že či ti mám povedať, alebo či ti nemám, no... Tak povedz mi, či ti mám povedať, čo mám robiť, alebo chápeš. Vieš, neviem, no, do akej miery chceš, aby som ti pomohol. Akože ja ti poviem kľudne, čo som ja robil, ale tak... By to malo nejaký ten blind run význam. Alebo deverím, keď tak. A však nie, tak ako, vieš, povedz kľudne. Ja ti vďačne poviem, len no, musíš ti chceť. Ja neviem, a dostávam tie bulldogy aj za čo iné, alebo len za tie kokotiny, čo nájdem na mape? Iba tým, že ich zbieraš. Aha. Idem vykradnúť obchod. To je takto bez kontextu znie sa tam dosť dobrá. Hej, musím ich, lebo mám 16, potrebujem 50 vykradnúť. Počkaj, mám 250 v rajte, ja skúsim spolne zarobiť 250. Zostane. Uhnite mi z cesty, prosím. Hej, táto kunda sa nasere, lebo proste my všetci stoja v ceste. No poďme, nastup. Uhni. Kam aj idem po chodníku chodiť normálne, lebo tu sa nedá letiť chodiť v ceste. Som rád, že som prešiel doslova cez tú ikonu a nezarátala sa mi.
Zase vezmu tuto. Coffee shop, kámo, to ideme zase na to isté miesto, nie? A zase tam nedojdem, lebo mi 46 aut bude stáť v ceste. No obiť ho, prosím. Kámo, mi sa zdá, že tu proste legit, nech idem v ktorom chcem smere, tak furt tu je dačo, čo mi prekáža. Dobre, spomalím, pekne, vytočím do strany. Kámo, oni sa rozťahujú po celej ceste, prisahám Bohu. No, veď stojím, vystúp. Ty, kamo, stav som tam do piči. Milujem túto hru, fakt. Normálne som stál na tej cieľovej lokácii a ona do piči. Bože, môj kokot ma nedoviezol, kde ma mal doviezť. Keď tam rovno stojí do piče. Super hra. Teraz mi je ľúto tých 100 mega, čo som si zabral ňou. Let's just go the worst way possible. Fuck you. Okay. I'll just do that. I won't even get the fucking 250. Piss off! Fucking turning is horrendous. Yeah. Just fuck off. Fuck off! I hate this fucking game, I swear to God. Okay, gonna fail this, because I have fucking 2 seconds. Restart now, fuck you. $150, yeah, and I need fucking 2500 and I'm never gonna fucking get that ever. I'm just gonna try the last fucking game mode that I haven't played yet. No, don't fucking care. There's no point. Okay, fuck you.
didn't want to take you in anyway. You failed to beat your previous... Oh, okay. Guess I don't want to play this game mode then. Just gonna do it in the... in this one, I guess. Because there's no time limit. There was another location with a ramp like that, but I don't know where. Peace off, please. These controls is fucking possible. I really hate how the money is completely pointless and you have to collect these fucking things. Like, you literally don't have to bother with, like, actually being a taxi at all. You just have to go around the map looking for these. Wait, did I not get these, or do they actually respawn? Okay. I just saw that guy's feet peeking through the floor. I love it that my fucking hotkeys are actually functioning.
Okay. If I can find the other spot again. Jesus Christ. Like, wherever I fucking go, always has to be someone in my way. Okay. Here. Ah, so they do respawn. Yeah, sadly I have no idea how many I have, so God knows how long I need to do this for, but I might quit the menu after I get this one. Like, see how many I have right now. Driving is just... If you actually had to use the analog stick on the manchette, this would have been so much better. Having to tilt the fucking Wiimote is just... It's impossible. Okay, I don't care about that one. I'm just gonna go to menu. See how many I have. 425. Okay, still pretty far off. Okay, I'll just set that to 500. Okay, I have the second car now. Don't think it makes a difference. But I'll just use that one. Okay, so I guess I can just drive back and forth between the two locations, but I think I'm gonna try and collect like one or two and then go back to the menu again, so I see how many they add, so I can... so I have an idea of how many I actually need. Yeah, but the controls... Holy... Okay. Okay, so I got two there, and I had 425. That's... Four... No, wait. Yeah, that's 50, so they add 25 each, apparently, and I need 2500 total, so that's 225, 81. Yeah, so I guess you need 100 of them total. I need 81 now, so that's gonna take a while. But at least they seem to be respawning.
cool. It's not gonna bother with the last one, because it's gonna take like 17 fucking turns to finally get it. If it's not worth it. Okay, maybe I should write it down. Oh, okay, there's another ramp, but that car is kinda in my way. Okay, that's two more. That's four. Thanks for the good one. I think the fun of the good one.